Danke, Herr Kasoulides. Zu Wort gemeldet ist Herr Sala Boris. Ďakujem pekne. O BRICSe bola skutočne živá diskusia. Svedčí to o tom, že je to výzva pre nás, nielen pre parlament, ale aj pre Európsku komisiu, pre našu zahraničnú službu. Tá živá diskusia sa viedla predovšetkým o tom, či BRICS je reálne ekonomické alebo politicko-ekonomické zoskupenie, alebo je to len naša skratka pre súbor krajín, ktoré majú veľmi silnú a dynamicky sa rozvíjajúcu ekonomiku. Na tomto sa rozvíjala veľmi živá diskusia. Ja osobne si myslím, že BRICS nie je integračným zoskupením, že nie k nemu treba pristupovať ako k jednotnej politickej jednotke, aj keď je pravdou, že BRICS môže ad hoc vytvárať jednotné stanoviská napríklad v Organizácii spojených národov. Nesmieme však túto polohu preceňovať. Oveľa väčší dôraz je potrebné klásť na vytváranie dvojstranných partnerstiev, strategických partnerstiev medzi Európskou úniou a jednotlivými krajinami, ktoré my v skratke označujeme BRICS, pretože tieto krajiny sú skutočne historicky mimoriadne nielen historicky diferencované, ale aj v praktickej geopolitike, aj v hospodárskom rozvoji sú to úplne odlišné krajiny. Ale napokon sme v tejto živej diskusii našli kompromis, že teda treba BRICS strážiť, aby to nebol partner, ktorý by nám ušiel z našej pozornosti, a zároveň Európska únia musí rozvíjať strategické partnerstvá s veľkými ekonomikami a politickými, geopolitickými jednotkami, či už je to Brazília, India, Čína a tak ďalej. Myslím si, že tu sme dospeli napokon k dobrému kompromisu. Je treba rozvíjať oba nástroje a je to dôkazom aj toho, že nikto sme napokon tú hlavu v tom piesku nemali, a ak aj mali, tak sme ju všetci odtiaľ vytiahli. Ďakujem pekne. Herzlichen Dank. Für die liberale Fraktion darf ich Frau Jäätteenmäki bitten. Arvoisa puhemies, ensiksi onnittelut kollegalleni Saryusz Wolskille. Hän on saanut, ellei nyt kivet vierimään, niin ainakin kivet liikkumaan ulkoasiainhallinnossa, kuten Lady Ashton tuossa